Som pristarý na to, aby som sa znovu namočil. Ak nebudem skutočný hrdina, nemôžem sa vrátiť k svojmu otcovi Diovi. Počkaj, Zeus je tvoj otec, áno? Aha. Zeus, ten veľký chlap, tvoj otec. Pán hromov a bleskov, cítaj mi oci. Zeus, kde bolo, tam bolo. Je to pravda. Snívaj. Tak ty hrdinom byť túžiš, to si nahratý. Už som zažil zo pár tvrdohlavcov takých ako ty. Všetci do jedného metí boli. Hej, au, mňa to dnes duša bolí. Nech si synom Dia, nemôžem ťa prijať. Neskočím do jamy levovej. Čuj moju odpoveď, 2 slová. Tak hej! Urobíš to pre mňa. Vyhral si. Nebudeš ľutovať, Phil. Bohovia. Kedy začneme? Môžeme hneď? Ja nádej, že získam žiaka som dávno vzdal. No v tíme mať svojho víťaza som si prijal. Čo trofeje zbalí, čo vie napnúť svaly. No čo mi to dali, ach nie, mám amatéra. Ja vážne som prašil s tým, že sa pôjdem pásť. Je hlúpe sa hnať, keď dôchodok dá mi vlast. Ale badám si mladý a skúsený satyr ti môže dať rady a veď ja mám vredy. Posledná nádej, núka sa dnes nám dvom. Nezdá sa, že by ty si bol priam tým snom. Mne rukami prešiel už nie jeden druh. Posledná si nádej, čo pustím z rúk. Pravidlo číslo 5. Keď zachraňuje slečinku, buď voči nej nežný. Nie! Pravidlo 105, chlapče. Sústreď sa. Pravidlo 106. Zásah. Každý bájny poloboh tu zväčša vyšiel na posmech. Tie ich slávne príbehy už zmizli ako landský sneh. Nuž urobiť z drúka hrdinu nie je špás. Ja poznám to umenie, to si chlapče máš. A pri ťažkom čísle si nevrav je kyslé, veď chce to len myslieť a roz. Hej, to je ono! Poslednú lekciu, chlapče, mám, tak ber. Potom ma zas do podsvetia stiahne čert. Tvoj tréner je pyšný, už nie si viac drúh. Vyskoč z mojich snov, buď najväčší s hrdinou. Posledná si nádej, ktorú dávam z rúk. Hej! Videl si to? Ďalšia zastávka, Olymp.